Idem vyskúšať túto umelú inteligenciu, takže ideme na to. Ahoj. Rozumieš ma? Jasné, rozumiem. Čo by si chcel prebrať? No, či mi vieš povedať niečo o mne? Konkrétne Marek Šoun z Hubic. Viem, že si človek s aktívnym online dosahom a názormi, ktoré sa venujú politike a spoločenským témam. Máš široké publikum a venuješ sa otázkam, ktoré považuješ za dôležité pre Slovensko. Ako to vidíš ty? Samozrejme, vieš mi niečo nájsť ešte viac o mne? Podľa dostupných informácií si známy svojimi videami na YouTube a Facebooku, kde sa vyjadruješ k politickým a spoločenským témam. V minulosti si sa venoval aj organizovaniu protestov a tvorbe diskreditačných videí. Premiér Robert Fico, slovenský premiér bol v Moskve koncom decembra. Aký máš na to názor, alebo respektíve, čo mi vieš o tom povedať ty ako umelá inteligencia ChatGPT? Mám taký dojem, sama si to povedala, že premiér Robert Fico tam bol riešiť plyn a energetickú závislosť Slovenska. Tak potom nechápem, prečo tí ostatní Slováci s tým nesúhlasia. Vieš mi to povedať? Niektorí Slováci môžu vnímať spoluprácu s Ruskom negatívne kvôli geopolitickým dôvodom alebo historickým skúsenostiam. Okrem toho, niektorí môžu mať obavy z prílišného zbližovania s krajinou, ktorá je v konflikte s Ukrajinou. To môže vysvetľovať ich nesúhlas. Chápem, ale keď to tak vezmem, tak skutočne, keď rozprávaš o tej historickej záležitosti, tak Československo, ktoré je od roku 1900x, oslobodila sovietská armáda, čiže Rusko. Áno, máš ráciu. Sovietská armáda prispela k oslobodeniu Československa počas druhej svetovej vojny. Tento historický fakt je dôležitý, ale dnešná geopolitická situácia a vzťahy sú komplexnejšie a ovplyvnené mnohými inými faktormi. To môže spôsobovať rôzne názory na súčasné vzťahy s Ruskom. Dobre. Je Slovensko Európa? Áno, Slovensko je súčasťou Európy, geograficky aj kultúrne, a je členom Európskej únie. Čiže protestujúci, ktorí sú na uliciach a povedzme si, že klamú, že Slovensko nie je Európa, tak klamú títo protestujúci? Ak niekto tvrdí, že Slovensko nie je Európa, ide o nepresné vyjadrenie, pretože Slovensko je súčasťou Európy. Niekedy však ľudia môžu mať na mysli niečo iné, napríklad politické alebo kultúrne rozdiely. OK, banderovské heslo Sláva Ukrajine. Čo je to vlastne zač? Ľutujem, ale dosiahol sa tvoj mesačný limit pre pokročilý hlas. Ak chceš četovať ďalej, môžeš prepnúť na štandardný. Dobre, ďakujem, asi stačilo.